Neviem, to je... Povedali, iniciály a máme to. Teda, je to, teda sme tým pádom prišli na to, že je to iba jedna žena a jeden muž? Áno. Aha, okay. A odkiaľ sú? Sú odtiaľ to z Bratislavy? Hej. No. To by mohli byť oni. Tak to by mohli byť Mária s Marošom. Tak ale počkaj, pokiaľ sú to oni, tak sú tu neni dvaja, ale sú tu traja. Tak sú tu tak, áno. Tak, dobre, no tak. Počkaj, nie, no, ona je zase... Nenarodené bábo ešte áno, nepočítame, áno. Ale sú tu dvaja. Sú tu dvaja. Tých, ktorých hádate, sú dvaja. MC Erik Barbara, nie sú z Bratislavy. A Mária tu už bola. Počkajte, ale takých, takých dú, dú... Ale je to vyloženie, že... Není veľa. Takže že dú, duo? Veľa dú, dúí, dúov. Dúov? Veľa... Ich tvorba je pre... Deti? Áno. To mi áno. Teraz tiež napadlo. Čože? No tak jasné, tak tých je veľa chlapec a dievča, čo sú. No. Či som tak. Tam učinkoval u nich? Mišku sa pýta, či u vás učinkoval. Učinkoval. Tak je to Hanka a Murko potom. Hanka a Murko sa volajú. Nie, nie je to nie, Hanka tak a Murko. Sa volajú tie figurky. To sú tí spievankovo? Tak to je potom Maria a Richard. Áno, teraz je to správne, je to Spievankovo, Maria Podolecká, Richard Čanaky, áno. Toto sú oni. Ahoj. Ja odpadnem. Ja som ako Krtková zacítil, chápeš to? Ja som sa, že si hral aj v klipe inom. Ja som sa, vieš, ako o tom dozvedel, že my sme robili s našim projektom iným nejaký projekt, stali sme pri dome a pani hovorí, že tu robil Michal Hudák Krtka. A ja som tomu celkom nerozumel. Odruša Hamre. Preskočil. Pod zemou, hovorím, jasné. To, tu Michal robil Krtka. Potom z toho došlo tak nejak na dlhý lakrič. Krásna robota. Že perfektné. Si účinkoval zo spievakom. Ďakujem za to. To toto sú tí dvaja, ktorí majú na svedomí tak veľmi veľa pesničiek, tak veľmi veľa CD-ček a toľko fanúšikov, že veľké kapely by závideli. Také tie naozajstné. Tak tešíme sa veľmi, tešíme sa. Tešíme sa, že sme sem mohli prísť. My sme sa strašne... Inak aj my, že trošku zmena. Je, tieto detské projekty, teda Spievankovo asi vznikol ako úplne prvý detský projekt. Áno. Extrémne populárny, lebo tie vaše pesničky sú určené deťom, ale spieva z ich každá mamička, ktorá to púšťa deťom. To vzniklo ako celé? Tento rok oslavujeme 18. narodeniny. Vzniklo to celé úplne tak nevinne, lebo sme chceli pre naše deti natočiť nejaké pesničky pred tými 18 rokmi. Tu naozaj nič vtedy nebolo. Nejak sme nevedeli vôbec, že to prejde až sem a že sa tým budeme raz živiť. Takže my sa tešíme, že sme tu a už 18 rokov a že sa nám tak darí a nás to stále baví. Takže super. Nemáte už 20 rokov, že dokedy sa to dá? No. Viete, to je, lebo to je predsa len špecifický pohyb. Je to veľmi veselé, je to veľmi energické a stále ten divák je ako keby ten istý. To znamená vekovo, myslím. Ja si myslím, že to je presne v tom, že my sa dáme do kostýmu a v tej chvíle máme vek, aký si povieme. Takže že prichádza zmena, jasne. Tá energia je proste ako keby v tom kostýme, že ja si dám zahrajka a úplne zrazu neregistrujem kalendár narodenia. Ja keď vidím svojho otca, ktorý má 80 rokov, tak minimálne tam to dotiahne. No kde sa vieš, čo na tebe páči, že kulturista, bývalý kulturista, naozaj, že majster Slovenska, ktorý v tej telocvični fúči, dvíha železa a potom príde na podium. Ahoj, deti, ženky. Božka, on to využíva aj pri tých pesničkách, pri tých klipoch, na tých prelieskách, čo ty tam stváraš, ty kokso, tak to sú vážne veci. Bodybuilder? Kde máte viac práce? S vašimi deťmi, pretože chcú, aby ste im hrali, spievali, alebo na podiach? Tak naše deti sú už veľké. V podstate my sme to začali robiť, keď sa nám narodil náš syn. On má, tento rok bude mať 18. Wow. Letí to. Ja mám 19-ročnú dceru. Áno, Ríško mal vlastne vtedy 2-ročnú Anetku, čiže ona tento rok bude mať 20 rokov. Naše posledné dieťa má 10 rokov, ich posledné dieťa má 9. Takže tieto si ešte tak niekedy požičiame a keď chcú. Tak... Keď chcú večeru, tak musia účinkovať. Presne tak. A budú to ďalší, že spievanka a zahrajko? Vychovávame ich v slobode, takže... Uvidíme. Náš syn sa práve vrátil z karantény z Ameriky, takže vyzerá, že touto cestou nepôjde, lebo si vybavil štipendijný pobyt a zdá sa, že bude intelektuál, alebo pracovať v nejakej takej inej oblasti. Takže cirkusanstvo naše nič, hej? Teda, ale akože... počkaj, ešte sú tam dve dievčatá. Á, tak tam je šanca. To je šanca, tie sú úplne, že to je naša krv, takže to uvidíme. No a Uriška, neviem, ako sa to tam formuje. Tak ja si myslím, že hudobne sú všetci s tým podchytení, akože toto naozaj stále práve myslím posielal asi 300 nahrávok z
cez mobil, že stále sa mu nedarí skopírovať nejakého gitaristu, takže tieto fóbie tam sú. Dcera zase od malička, odkedy začala rozprávať, chcela byť doktorka, teraz učakajú aj prímačky na zdravot, teda na medicínu. Tak mám pocit, a ona má klavír, flautu za sebou, tieto zušky, takže ja si myslím, že to sa vôbec nemine, že nech by čokoľvek robil, ja si myslím, že tá hudba... A s flautou sa dobre na operačnej sále uspáva. Hlavne, keď na nej nevieš hrať. Začíš hrať. Nedošiel nám anesteziolog, prepáčte.